chceme sa vyjadriť k incidentu, ktorý dnes bol do obeda, alebo teda v čase, kedy začínala vláda pred úradom vlády. Ja som na ten verejnú tlačovú konferenciu, ktorú zvolal Robert Fico, prišiel s tým, že oznámil, že je verejná. Celkom ma zaujalo toto slovíčko, ktoré použil v svojom statuse. A tým som to aj považoval za pozvánku verejnosti. Áno, keď následne som videl, že mu tam vlastne nikto neprišiel s fanúšikov, zrejme dnes nezaplatili autobusy, tak som bol vlastne rád, že tú verejnosť tam zastupujem. Ja považoval som za v súlade s verejným záujmom pomenovať pravdu. Lebo nikto iný ako Robert Fico a Robert Kaliňák nie sú zodpovední za to, že dnes na Slovensku máme nelegálnu migráciu. Že nelegálni migranti na Slovensko prichádzajú preto, aby získali papierik, ktorý im umožňuje 30-dňový pobyt, lebo Robert Kaliňák to navrhol v zmene zákona o pobyte cudzincov a 13.3. ten návrh si smeráci sami odhlasovali v parlamente. Spolu aj s poslancami SNS a Mostu Híd, ale hlavne teda hovorím o poslancoch za Smer, sociálna demokracia. Áno, v tom čase, deň pred 13.3. povedal Kaliňák, že zrejme odstúpi po vražde Jana a Martiny, a nasledujúci deň zase aj Fico pripustil, že možno by odstúpil. Ale každopádne sa to dialo s ich vedomím. Bol to návrh Roberta Kaliňáka a odhlasovali to poslanci z ich poslaneckého klubu. Oni schválili, že migrantov dnes Slovensko láka papierikom, kvôli ktorému vlastne na celej tej trase nikto taký papierik nemá, kvôli ktorému migranti na Slovensko prichádzajú. Pred úrad vlády som cítil potrebu prísť a verejne to pomenovať preto, lebo neznášam pokrytcov v živote a neznášam ich duplom v politike. Nemôže predsa bývalý minister vnútra s bývalým premiérom, ktorí to spáchali, ktorí mali v pondelok možnosť hlasovať na mimoriadnej schôdzi, aby túto hlúposť, ten papierik zrušili, ale zakázali svojim poslancom hlasovať, aby sa mimoriadna schôdza otvorila. Nemôžu predsa tí istí ľudia o dva dní prísť pred úrad vlády a ukazovať prstom na súčasnú úradnícku vládu. My s úradníckou vládou nič nemáme. Je to de facto vláda pani prezidentky alebo progresívneho Slovenska alebo akokoľvek to nazveme, ale nemáme radi krivdu. Dnešná úradnícka vláda ani premiér Odor nemá nič spoločné s papierikom, ktorý schválil Fico a Kaliňák. Preto sme tam chceli prísť, alebo som tam chcel prísť a verejne im počas tlačovej konferencie povedať pravdu. Verejne ich počas tlačovej konferencie, ktorú oni nazvali, že je verejná, povedať pravdu a konfrontovať ich s pravdou. Čo sa následne dialo, viete vy sami. Jednoducho neuniesli pravdu a Kaliňák si vypýtal dovolenie, máte to aj na zázname niektorí, priamo od Fica, že teda, že či môže ísť urobiť poriadky s Matovičom. Tie poriadky ste videli vy sami. To auto je súkromný majetok nášho hnutia. On ako bývalý minister vnútra, súčasný advokát, ako právnik, ktorý veľmi dobre vie, že nemá právo vnikať do súkromného majetku bez povolenia, alebo teda keď je vyzvaný, má ho opustiť, bol 10-krát vyzvaný, aby z toho auta odišiel preč, aby dal pokoj. Keď 10-krát neuposlúchol moju výzvu, tak samozrejme, že som sa v krajnej núdzi bránil a pomohla mi ľavá kopačka. Neprajem to nikomu z vás, aby ste to zažili. Na jednej strane si stiahli okienko, v podstate z jednej, možno to potom, keď to tak spárujete, budete vidieť na tých videách, z jednej strany ma škrtil, ťahal, vyťahoval z auta, alebo aj štípal Robert Kaliňák. Z druhej strany jeho bývalý štátny tajomník Marián Saloň. A na dve strany vlastne ma z toho auta ťahali, bojovali o mikrofón, lebo ten mikrofón sa vlastne pre nich stal tým symbolom pravdy, ktorá sa im veľmi zle počúvala. Ale tá pravda, ešte raz, treba si ju zopakovať, tá pravda je taká istá. Včera, dnes a bude zajtra aj o 1000 rokov. Oni schválili papierik, ktorý láka nelegálnych migrantov a oni sa rozhodli, že ten papierik nezrušia, lebo v pondelok na mimoriadnej schôdzi nehlasovali za. Veľmi ma mrzia aj potom následné reakcie, ktoré som postrehol od ostatných politických strán. Akoby stratili schopnosť takto 17 dní pred voľbami hľadať pravdu a zastať si pravdu. Od Borisa Kolára, ktorý zrazu hovorí o tom, že tam obidvaja zlyhali. Ja sa pýtam, v čom som zlyhal? Že som prišiel na verejnú tlačovú konferenciu konfrontovať zlodejov, klamárov, ktorí tu opäť chcú oklamať ľudí s pravdou a ľuďom pomenovať tú pravdu? To je zlyhanie?
Boris, to nemyslíš vážne. Pán Šimečka z Progresívneho Slovenska. Och, takto by sa to nemalo. Slušne by sme mali. Pán Šimečka, ja som nebol kolaborantom Smeru ako vy. V čase, keď všetci na Slovensku už vedeli, čo Smer vyvádzal počas prvej Ficovej vlády, to sme všetci už mali za sebou a vy to po tej prvej Ficovej vláde si sa dobrovoľne stali asistentom poslanca v Európarlamente za Smer, pána Borisa Zalu. Dobrovoľne ste asistovali mafii, tak bol by som na vašom mieste veľmi tichučko. Takisto ma mrzia reakcie, ktoré sme teda postrehli aj od strany SAS, KDH, ešte raz akoby odmietali aj títo ľudia hľadať pravdu. Čomu som však rád, vzhľadom na to, že to video už dnes, keď som to tak letmo spočítal, má viac ako 1 000 000 pozretí po rôznych kanáloch, ľudia tú pravdu vidia. A to je zároveň pre mňa obrovská viera, ktorú sa nádejam, že takto za 17 dní ľudia ukážu, že nie sú hlúpi. Že výrazná väčšina ľudí opäť ukáže, že nechce dovoliť, aby mafia, ktorá kedykoľvek z obete urobí zločinca a zo zločinca obeť, aby sa opäť dostala k moci. Takže ľudia tú pravdu vidia. Vidia, kto bol v tomto prípade násilník, kto sa snažil komu ublížiť a kto len pomenovával pravdu. Áno, možno neštandardným spôsobom, možno trošku nahlas, ale aby to bolo počuť, treba niekedy aj nahlas hovoriť. Pán Šimečka, Sulík, Majerský, neviem, koho som zabudol, Boris Kolár, s mafiou sa v rukavičkách nebojuje. A veľmi ma mrzí, že jeden, druhý, tretí, štvrtý, ktorých som spomenul, dnes bez problémov pripúšťajú a mám pocit, že až doslova snívajú o tom, aby ich mafia po budúcich voľbách zobrala do koalície. Odmietame hrať. A odmietam ja osobne hrať hru. Falošnú hru s ľuďmi a s voličmi, kde budeme zrazu hovoriť o skorumpovanej časti Smeru, ktorá si medzičasom založila svoju inú politickú stranu, ale je to v skutočnosti len premenovaná mafia s menom Smer. A dnes si hovoria hlas, že zrazu to je nejaká iná politická strana, že to je nejaká nádej demokratov alebo demokratického Slovenska. Toto, čo predvádzate, a teraz sa prihováram k Borisovi Kolárovi, Richardovi Sulíkovi, pánovi Majerskému a zase som zabudol niekoho, Šimečkovi, že permanentne legitimizujete hlas, tak legitimizujete mafiu, legitimizujete zlo. Títo ľudia v hlase sú rovnaké zlo a rovnaké zlo páchali tých 19 rokov spolu a 12 rokov pri moci. Dnes len preto, lebo vy s nimi chcete vládnuť, ich prezentovať ako nejakú nádej pre demokratické Slovensko je z vašej strany, pokrytecké, falošné a nečestná hra s vašimi voličmi. Chcem preto z tohto miesta opätovne garantovať ľuďom, že v týchto voľbách, ak chcú voliť niekoho, či už konzervatívca alebo liberála, alebo možno niekoho stredovo orientovaného, ale zároveň si nevedia predstaviť, že ich hlas bude zneužitý na to, aby tu niekto paktoval sa s mafiou, tak bohužiaľ jediná relevantná voľba zostalo naše hnutie Olano a priatelia spolu v koalícii s Kresťanskou úniou a stranou Za ľudí. Všetci ostatní, ktorí majú akú takú reálnu šancu sa do parlamentu dostať, dnes hovoria, že bez problémov predajú hlasy svojich voličov mafii s menom hlas. Hovorím o Smerodina, o SAS, o KDH a Progresívnom Slovensku. Ja verím, že možno aj ten dnešný incident zobudí ľudí na Slovensku, ale zároveň chcem ho použiť ako garanciu pre ľudí, že my mafii neuhneme, s mafiou budeme bojovať 17 dní do volieb, tak ako sme bojovali doteraz 13 rokov v politike a budeme bojovať, keď nám ľudia dajú dostatočnú dôveru aj po voľbách. A boli by sme veľmi radi, aby ľudia, možno aj na základe toho dnešného incidentu, kde mali možnosť sa pozrieť možno aj na tie následné vyjadrenia, sa zobudili a povedali si, sami si položili otázku. Či chcú po 1. októbri žiť na Slovensku, kde páchateľ bude páchateľom a obeť obeťou, alebo opäť si chceme dopriať to potešenie, kde nám minister vnútra alebo policajný prezident na tlačovej konferencii urobia z Hedvigy Malinovej páchateľku a z páchateľov obete. To sme raz zažili a ja pevne verím, že sme dostatočne múdry národ aj s národnosťami, ktoré na Slovensku žijú, že dokážeme väčšinovo nájsť, posúdiť a hľadať pravdu. A dokážeme sa postaviť zlu
a opätovne ho vo voľbách poraziť. Tu teraz nejde iba o migrantov, ako to bolo aj pri dnešnom incidente, keď hovorili o migrantoch a Igor im tam prišiel povedať nahlas pravdu. Ale my to zažívame bežne. A toto je obrázok. Ja som sa pozrel tomu zlu do očí 1. septembra. A viete, kedy sa to udialo? Na Dni otvorených dverí, keď tam mal hocikto prístup. A viete, čo spravili smeráci? Zabrali asi trojnásobok priestoru, ako mali ostatné strany. Pani riaditeľka, ktorá mala akciu na starosti, im nedokázala vysvetliť, že porušujú pravidla. No ale prečo im to nedokázala vysvetliť? Lebo pre nich to je bežné porušovanie zákona, porušovanie pravidel. Bol som tam zhodou okolností ja, vyštartoval po mne nejaký mafián, ktorého vidíte na obrázku, a ja som sa mu pozrel takto zblízka do očí, potiahol si z cigarety. Keď som zdvihol ruku, nič iné, iba odohnať dym, tak mi povedal, dotkni sa ma a zdravý odtiaľto neodídeš. Potom mi povedal, páľ odtiaľto do... Ja tak nehovorím, nebudem ho citovať. Jemu bolo úplne jedno, že nás sledujú desiatky ľudí, že si to nahrávajú, že nás fotia. Jemu to bolo úplne jedno, to je tá bohorovnosť mafie. Všimli ste si, čo sa stalo dnes, keď Igor, prepáč, že to tak poviem, dostal po ústach dvakrát pesťou od jedného takého smeráka? Všimli ste si? Igor ho chytil za košelu, ťahal ho do auta a ten chudáčik sa takto kryl, bál sa. Kde bola vtedy jeho odvaha? Koho sa bál? Čoho sa bal? Netreba sa ich zľaknúť. Ja som pred Kaliňákom necúvol. Igor pred Kaliňákom necúvol. Pred tým zlom, ktoré on stelesňuje v tej strane Smer spolu s ostatnými, netreba sa ich báť. A kto sa ich nebojí? Oľano a priatelia, kde ste ostatní? Prečo ste zalezení? Prečo si Fico robí tlačovky a vy nedokážete odsúdiť to zlo? Prečo vajatáte? Igor už tu spomínal niektorých ľudí, lídrov strán. Kde ste? Čoho sa bojíte? Bojíte sa zastať Igora Matoviča, aj keď ste to na vlastné oči videli? Kde bola pravda? Na čej strane bola pravda? Znova sa necháte oklamať? Alebo čo vám bráni zastať sa tých, ktorí trpia, na ktorých je útočené? Čo vám v tom bráni? Alebo máte také pohnútky, že už ste rozhodnutí kolaborovať s touto mafiou a nechcete si ju pohnevať? Za mňa hovorím, necúvnime, keď čo najviac ľudí, oni potrebujú, aby sme sa ich báli. Nemajme strach, neukážme strach. Necúvnime, pozerajme sa tomu zlu do očí a porazíme ho. 30. septembra ich porazíme. Vyzývame na to všetkých ľudí. Pomôžte nám v tom boji. Sme s vami, sme s ľuďmi a buď vyhrá mafia, alebo vyhrajú ľudia 30. septembra. Môžeme si vybrať. Ďakujem. Dámy, páni, veľa už bolo povedané. Dnes sme všetci mohli naživo vidieť to zlo, to pokrytectvo, ten systém, v ktorom oni žili 12 rokov. Systém, kde naozaj z obetí sa snažili robiť poškodených, z poškodených obete. Už tu bol spomenutý prípad Hedvigi Malinovej. Pamätáme si veľmi dobre na tie prvé tlačovky po vražde Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny, kedy sa to Robert Fico aj s Kaliňákom snažili nejakým spôsobom zľahčovať. Videli sme milión na stole. Dodnes z toho milióna nikto z nás nevie, či z toho vôbec nejaká informácia bola. Toto sú oni, takýmto spôsobom žili. A dnes sme mali naživo možnosť vidieť, ako si oni predstavujú ten svoj mentálny svet. Viete, keď niekto príde na verejnú tlačovú besedu vyjadriť svoj názor, akokoľvek to je hlasné, pretože je to verejná tlačová beseda a má na to právo, tak ich jediným riešením je bitka.
Ich jediným riešením je agresivita, ich jediným riešením je potom postaviť sa na tlačovú besedu, ako sme mali možnosť vidieť, stať tam Kaliňáka, gúlať tými očami, nebudem takisto pejoratívny, pretože to odznelo na polovníckej chate. A odznelo to práve od toho, kto stál vedľa neho. Od jeho syna to odznelo, že gúľa tými očami, jak taký potkan. Odzneli tam iné veci. Chcel mu zapichnúť vidličku do čela, chcel ho zhodiť z motorky, chcel mu dať čelovicu. Toto je ich mentálny svet. Nie, že byť agresívny na ostatných, ktorí povedia iný názor. Oni sú dokonca agresívni asi aj medzi sebou. Takto žijú. Ale potom idú na tlačové besedy, potom idú na verejnosť a snažia sa tých svojich voličov presvedčiť o tom, že oni sú dobrí, že oni chcú priniesť Slovensku prosperitu, že oni chcú pomôcť Slovensku, oni chcú priniesť na Slovensko slušnosť, oni chcú politiku, ktorá bude úplne iná, ako teraz zažívame. Nie. V ich podaní politika je bitka, agresivita, v ich podaní je to klamstvo, pokrytectvo. Kto to nezažil, ťažko si to predstaví. Tu už boli povedané príklady a ľudí, ktorí to zažili. Dnes ráno to zažil na vlastné oči už po niekoľkýkrát a Igor. Ja som to zažíval 8 rokov, dámy páni. 8 rokov som sa musel hájiť pred súdom preto, aby som s týmito vagabundami, ktorí sa dnes neváhajú postaviť na tlačovú besedu, obidvaja obvinení z viacerých trestných činov, zo zosnovania, založenia a podporovania zločineckej skupiny. A títo ľudia sa tu tvária, že oni sú tí, ktorí teraz prinášajú spasenie na Slovensko, no nie sú, sú to vagabundi, ktorí sa dnes ukázali v plnej nahote. A ak sa snažia obhájiť teraz nejakým spôsobom, že oni ako občania museli zasiahnuť, lebo bola páchaná protiprávna činnosť, prosím vás pekne, aká. To teda máme skúsenosti napríklad z oslav Slovenského národného povstania, keď tam vykrikovali dehonestujúco proti pani prezidentke a proti ďalším ústavným činiteľom ľudia, že teraz ostatní občania mali prísť a všetkých dať dovriec a poodvážať ich odtiaľ. Že mali zasiahnuť? Nie, zatiaľ žijeme v demokratickej krajine, kde platia nejaké zákony. Žiadny občan Slovenskej republiky nemá právo zasiahnuť bez toho a takýmto spôsobom, aby pritom druhému ničil majetok, aby druhého ohrozoval na živote zdraví. Na to máme príslušné orgány. Ak pán Kaliňák s pánom Gašparom videli, že je páchaná nejaká trestná činnosť, mali tam hliadky polície, mohli kľudne za nimi prísť, oznámiť to. Neurobili to. Ale čo urobili? Agresívne sa snažili ublížiť Igorovi Matovičovi, agresívne sa snažili aj s ich kolegami, ktorí vyšli na to auto, agresívne sa snažili poškodiť majetok, súkromný majetok, agresívne sa snažili ukradnúť, zobrať mikrofón, pretože tak, ako bolo povedané, ten mikrofón a to, že do toho mikrofónu odznievala pravda, to ich veľmi irituje. To ich najviac irituje, pretože občania Slovenskej republiky sa dozvedajú pravdu. Aj o toto pôjde, dámy páni, vo voľbách 30. septembra. O to, či vyhrá mafia, či vyhrajú takíto vagabundi, či opäť dostanú šancu, pretože ju mali. 12 rokov ju mali, pre ľudí neurobili absolútne nič. Či opäť dostanú šancu, alebo vyhrajú ľudia, alebo vyhrá zdravý rozum. Tak ja naozaj aj sám za seba vyzývam všetkých, príďte 30. septembra voliť a hlavne so zdravým rozumom. A nie pre takýchto vagabundov, ako sa dnes ukázal Kaliňák s Gašparom a podobnými. Dámy a páni, posledné, čo slovenská politika potrebuje, je pokrytectvo. Pokrytectvo Roberta Fica, ktorý robí tlačovky k tomu, že tu nechce migrantov a pritom sám schválil nezmyselnú legislatívu, ktorá tu migrantov vlastne na našom území zadržuje. Ale pokrytectvo aj ostatných lídrov politických strán, ako napríklad Progresívne Slovensko, SAS, KDH. Pán Michal Šimečka tu moralizuje, ako by sa malo bojovať s Ficom, ako by sa malo správne bojovať s Ficom. A ja to považujem za obrovské pokrytectvo, pretože zatiaľ, čo on bol v Europarlamente a slúžil europoslancovi za Smer, tak my sme boli v opozícii. A v opozícii sme bojovali proti Robertovi Ficovi a vieme, čo to je bojovať proti Robertovi Ficovi. Igorovi Matovičovi vyrabovali rodinnú firmu, mňa vlačili po súdoch, podávali na mňa trestné oznámenia a civilné žaloby. My to vieme na vlastnej koži a nie sme tá zlatá kaviarenská mládež, ktorá s Robertom Ficom len v úvodzovkách správne bojuje spoza obrazoviek a na sociálnych sieťach. Je to pokrytectvo aj kvôli tomu, pretože
celá kampaň Progresívneho Slovenska pred voľbami 2020 bola založená práve na tom, že Progresívne Slovensko chodilo na cudzie mítingy, na mítingy proti fašistom a tieto mítingy narušalo. Mali na to úplné právo, tak ako je úplné právo vyjadriť svoj občiansky názor na klamstva, ktoré šíri Smer. A je to pokrytectvo aj preto, že hovoriť vôbec o boji so Smerom je obrovské pokrytectvo od strán KDH, SAS a Progresívneho Slovenska, pretože oni legitimizujú Smer. Oni nemôžu povedať, že bojujú alebo sú proti Ficovi, keď vlastne chcú spolu so Smerom vládnuť. A to, že ten Smer sa teraz volá ináč, že sa volá Hlas, lebo sa premenoval, to na pravde nič nemení. Pretože Peter Pellegrini celú svoju profesionálnu kariéru bol pravou rukou Roberta Fica. On vlastne hneď po škole vstúpil do Smeru a robil poskoka Smeru celý svoj profesný život. On nikdy nič iné nerobil, ani nikdy nič iné robiť nevie, pretože on je skrátka profesionálny smerák. A ak teraz tieto strany tvrdia, že oni bojujú proti Smeru, tak všetkých voličov klamú, pretože oni chcú spolupracovať a vládnuť s prezlečeným Smerom. A to vám môžem povedať z vlastnej skúsenosti, pretože viem, koľko títo prezlečení smeráci, ktorí sa teraz volajú Hlas, koľko ukradli napríklad v informatizácii. Boli to miliardy eur. A hodiť Hlas stranám, ktoré chcú spolupracovať s prezlečeným Smerom, to je stratený hlas. Stratený hlas pre ľudí, ktorým skutočne záleží na tom, aby tu vládla pravda a aby tu vládla spravodlivosť. A ešte posledná vec k pokrytectvu. Pán Šimečka tu rozpráva, aký tu bol strašný rozvrat počas uplynulých 3 rokoch. Pán Šimečka, ja sa proti tomu ohradzujem, pretože nikto z nás nekradol. Dôvera v políciu je 2-krát taká vyššia, ako bola pred 3 rokmi. V medzinárodnom rebríčku boja proti korupcii sme poskočili o historicky najvyššie číslo. Podarilo sa nám odstrihnúť oligarchov z IT, z eurofondov, urobiť poriadok na finančnej správe, zvýšiť výber DPH, aby tu neboli Kočnerovia a Bašternákovia. A ja sa ohradzujem, že tu bol rozvrat. Nebol tu rozvrat. Bol tu boj dobra so zlom. A keď je boj dobra so zlom, tak áno. Vtedy to boli, pretože na jednej strane máte mocných a vplyvných ľudí, ktorí majú neobmedzené zdroje, neobmedzené peniaze, neobmedzené prostriedky. Na druhej strane máte ľudí, ktorí dodržiavajú zákon a v podstate majú holé ruky. Takže ešte raz, priatelia, pokrytectvo je posledná vec, čo slovenská politika potrebuje. Ďakujem. Nech sa páči vaše otázky. Dobré odpoledne, Andrea Tajsíková, televízie. Co jste od toho očekával, když jste jel ráno na tu tiskovou konferenci Roberta Fica? Očekával jsem přesně to, co se možno aj stalo, len nie ta forma byla z mojej strany očekávaná. Neočekával jsem, že budou taky hloupí, že budou útočit a že přijde možno až k bitke. Ale čakal som to, že áno, že celé Slovensko, že ním zatrasieme a ukážeme aj neštandardnou formou na pokrytectvo strany Smer, kde vlastne páchatelia dnes ukazujú prstom na súčasnú vládu, úradnícku, že vlastne ona spôsobila to, že na Slovensku sú nelegálni migranti. Hoci v skutočnosti to spôsobil Fico, Kaliňák a poslanci Smeru, ktorí túto zmenu zákona schválili. Čiže áno, očakával som a chcel som dosiahnuť to, aby ľudia si dali otázku, že či teda chcú voliť pokryteckých politikov a teda kto je naozaj vinný za to, že na Slovensku nejakí nelegálni migranti sú. Spolieham sa, možno som naivný, ale spolieham sa na to, že aj medzi voličmi Smeru, tak ako v roku 2020, sa nakoniec našla veľmi podstatná časť, ktorí si povedali, že tentokrát my ti to seno už nezožerieme. A vtedy to bolo síce smrť Jána a Martiny, kedy si mnohí voliči Smeru z roku 2016 povedali, že tentokrát radšej ani voliť nepôjdu. Áno, to je naivné si myslieť, že volič Smeru zrazu prejde na druhú stranu. To sa nestalo, ale približne štvrtina voličov Smeru Ficovi zrazu neprišla k voľbám v roku 2020. A neprišli preto, lebo boli zhnusení z toho, čo vlastne ľudia, ktorým oni zverili dôveru, čo vlastne ľudia dokázali a čo vlastne spôsobili. A to je smrť Jána a Martiny. Lebo aj tí voliči Smeru, ktorí neprišli voliť, si uvedomili,
že Kaliňák s Ficom, s Pellegrinim tu stvorili systém, kde na konci tá bohorovnosť dosiahla to vrcholové štádium, kde si jednoducho povedali, že budú v pohode rozhodovať o žití a nebyti novinára, lebo sa im nepáči, ako ten novinár píše o ich kauzach. A to si treba pripomenúť. Ján Kuciak písal o Baštrnákovi. Písal o tom, ako Fico si tam užíva za štvrtinovú cenu byt od Baštrnáka. Písal o biznisoch Gašpara, vtedajšieho policajného prezidenta. Písal o biznisoch Kaliňáka, vtedajšieho ministra vnútra. Všetci títo vagabundi, o ktorých Ján Kuciak písal a ktorým veľmi vyhovovalo, že Ján Kuciak zomrel, dnes na tej tlačovej konferencii boli. A dnes sa tam tvárili, ako oni sú riešitelia. Zločinci, obvinení, a len teda so šťastím, že majú kamaráta Žilinku za generálneho prokurátora, zbavení obvinenia dočasne cez 363, ale zločinci obvinení zo zosnovania zločineckej skupiny dnes kázali pred úradom vlády o morálke. To je tak, jak Karel Kryl, keď som si všimol váš jazyk, ktorým si sa pýtala, tak aj on má tú pesničku, kde hovorí, že vrah na rohu ulice o morálce káže. A presne takto mi prípada Robert Fico, Peter Pellegrini, alebo Robert Kaliňák, či Pavol Gašpar, ktorí zrazu na všetkých ostatných ukazujú prstom, len nepovedia pravdu, že vlastne oni to spôsobili, oni sú strojcom toho, že utečenci hľadajú útočisko aj na Slovensku, a oni sú hlavne príčinou toho, že to dnes už nie je zrušené. Dnes mohol byť platný podpísaný zákon aj pani prezidentkou schválený v skrátenom legislatívnom konaní a odnes Slovensko nemuselo mať žiaden problém s nelegálnou migráciou, lebo papierik, to čaro, ktoré ich sem láka, by zrazu bol zrušený. A oni sa rozhodli ho nezrušiť, lebo potrebujú ľudí štvať až do volieb na téme utečencov. Na druhej strane pre mňa to je taká, aby som povedal, trošku taká nádej, že zrejme si uvedomujú, že môžu ten zápas prehrať a preto pristupujú až takýmto masívnym manipuláciám a vyťahujú také svoje praktiky z roku 2016, lebo teda vtedy im ten boj proti utečencom pomohol a pomohlo im to vyhrať voľby. A ja si myslím, že oni si uvedomujú, že na konci, že aj keď tu 3 roky ľudí klamali a manipulovali a tlačili rôzne karelaby do hlavy počas veľmi ťažkých kríz, že na konci im tá matematika nemusí výjsť a majú obrovský strach pred spravodlivosťou alebo pred mlynmi spravodlivosti, ktoré pomaly, ale isto melú. A jeden, druhý, tretí, tí, ktorých som spomínal, vedia, že ak po 1. októbri na Slovensku bude demokracia, je to len otázka času, kedy jeden, druhý, tretí skončia v base. Jste říkal, že jste si nemyslel, že se to dneska ráno tak vyeskaluje, ale přesto to dopadlo tak, jak to dopadlo. A co to podle vás vyslalo za signál do té společnosti, protože jak Robert Kaliňák, tak vypadaly tam různý peprný slova, tak a nešlo to bez toho? Z mojej strany najhoršie slovo, čo bolo, tak bolo, že chod do prdele. Pardon, ospravedlňujem sa za to. Ja žiadne ostatné škaredé slova nepoužívam, alebo aj toto je také podľa mňa celkom v pohode, či nie? Dobre, ale v takej kritickej situácii každému, kto sa na to pozerá, vyhodnocuje, kto ako zvládol, nezvládol tú situáciu, odporúčam, aby si predstavil, že by bol na mojom mieste. Ešte raz, z jednej strany Kaliňák, ten výraz tváre si pozrite, to je normálne, že diabol, satan na vás pozerá. A to, čo vlastne tam predvádzal so mnou, z druhej strany mi trhal ruku vlastne Marián Saloň, ten jeho štátny tajomník bývalý, ktorý mi teda chcel vytrhnúť mikrofón a zároveň mi hovoril, že Igor, prestaň, čo to, naozaj to bolo smiešne. A potom ale, dobre, aby som odpovedal na otázku, samozrejme, že ľudia, že nesvedčí to o ničom dobrom. Na druhej strane aj možno takéto kritické chvíle vyzliekajú tých falošných politikov a ukazujú ich v reálnom svetle. Tých strojených kravaťákov v oblekoch za 10 000 od Gucciho zrazu vyzliekajú a ukazujú ich naozaj, akí sú. Naozaj tie výrazy tváre a to, čo Kaliňák tam robil, on nevedel o tej vnútornej kamere, ktorú sme v tom aute mali. To je podľa mňa veľmi dobrý študijný materiál pre každého poctivého voliča Smeru, ktorý sa chce poctivo rozhodnúť. A keď si to pozrie, tak si povie, že toho čerta v živote voliť nebude, lebo jednoducho mu už iba to zlo z tých očí sála. A keď sa pozrie na moje skutky, tak predstaví si, že by sedel v svojom vlastnom aute a niekto by ho násilím chcel vytiahnuť z jeho vlastného auta, popri tom by ho škrtil, štípal a ešte jeho kolega by mu dal 2 popapuly,
tak fakt by som bol zvedavý, že či by to kdokoľvek z tých ľudí zvládol bez toho, aby toho páchateľa poslal do prdele. Ja som ho poslal, ospravedlňujem sa tomu, koho sa to dotklo, ale myslím si, že to bolo aj relatívne slabé vyjadrenie na to, čo sa tam dialo. Nakonec to tam řešila i policie a pravdepodobne to bude řešiť i dále. Vy sám budete podávať trestné oznámení? Ja som medzičasom zaregistroval už od viacerých ľudí, ktorí aj na Facebooku verejne, aj čo mi poslali správy, že podali sami trestné oznámenie. Takže už to považujem za také v podstate duplicitné, že tých trestných oznámení, vzhľadom na to, že mnoho státisícov ľudí to videlo, zrejme padne viacero. Policajný zbor to bude musieť asi niekde zosumarizovať na jedno miesto. Tým, že je tam mnoho video záznamov z rôznych uhlov, nahrávok, aj teda vlastne boli tam pri tom novinári, tak toho materiálu dôkazového je kopa. A podľa mňa to je jednoznačne. Kto bol páchateľ a kto bol obeť. Určite to nie je to opačné garde. A také tie hlúposti, čo ešte rozprávali, ale to považujem za súčasť tej vaty, ale normálne, že keď si pozriete tú tlačovku, čo mali asi pred hodinkou, oni normálne, že bohorovne klamú, takto pozerajú do telky a tvária sa, že to je pravda. A veľmi dobre to vedia. Napríklad, že tam Gašpar povie, že 700 metrov som išiel po chodníku, skúste si ten chodník odmerať. Ja som poprvé vošiel na chodník zarovno hlavného vchodu na úrad vlády. A pod ten bod je to, odhadujem, 35 až 40 metrov. Čiže tak 20 krát menej, ako tvrdil on, že 700 až 800 metrov som išiel po chodníku. Zároveň sú tam kamery, lebo teda je to úrad vlády, tak sú tam aj verejné kamery. A z tých je na 1000% jasné, že žiadna mamička neišla po chodníku. Ja som vyšiel na chodník asi 5-kilometrovou rýchlosťou veľmi opatrne. Zastavil som na chodníku, zdvihli sme hore tú rampu s megafónmi. A keď to bolo zdvihnuté, tak vtedy sme sa vydali cez chodník. Na konci chodníka stal pán o paličke, ktorý keď videl, že ideme, tak sa pekne uhol. Nič sme ho neohrozovali. Žiadna mamička na celej trase nebola. Žiadna žena tam nebola. Respektíve tam nebol nikto. Všetci boli na tej tlačovke a tam na okolí vlastne nebol nikto. A potom tiež je hovoria, že tam vlastný človek mi hovoril, Igor, prestaň. Hovoril mi to, však to je aj zo zvuku počuť, aj podľa oni veľmi dobre vedia, že kto to je, ale niektorí z vás si to zverejnili, ako tam Marián Saloni naklonený do okienka, ten bývalý štátny tajomník, to je takisto smeráčisko, a kde mi teda krádne mikrofón znútra a popri tom hovorí, Igor, prestaň, teda, že aby som mu ja dobrovoľne vydal mikrofón, čo teda samozrejme, že som nechcel, ale potom sa mu ho podarilo ukradnúť. Takže povymýšľali si hlúposti, hambia sa za svoje skutky, podľa mňa vedia, že toto bolo, že opäť im Matovič nadstavil zrkadlo a toto považujem za dôležité. Nadstaviť mafii zrkadlo a vliať, by som povedal, takú nádej ľuďom 17 dní pred voľbami, že je tu niekto, kto sa tej mafii chce, môže a vie postaviť čelom. My sme s nimi bojovali 13 rokov a my sa pred nimi nepokakáme, prepáčte mi teda to slovo. A keď máme, poviem obrazne povedať, že v týchto voľbách zahynúť, tak chceme zahynúť v boji s mafiou. S tým sme do politiky išli a keď ľudia si povedia, že jednoducho oni chcú mať kľud, kde bude tichučko, teplúčko, smrádeček a mafia bude vo veľkom opäť rozkrať ako kradla a opäť sa potom dožijeme nejakej vraždy novinára a snúbenice za to, že si dovolili písať pravdu a ľudia sa tak rozhodnú, je to ich rozhodnutie. Ale naozaj by som z tohto miesta, aj na základe toho, čo sa dnes stalo, chcel vyzvať Michala Šimečku za Progresívne Slovensko, Richarda Sulika za SAS, Milana Majerského za KDH a Borisa Kolára za Sme rodina, že je 17 dní pred voľbami a bol by som veľmi rád, aby vylúčili akúkoľvek spoluprácu s mafiou po voľbách. Dodnes títo ľudia ju nevylúčili. A hovoria, že bez problémov so Smerom, momentálne premenovaným na Hlas, po tých budúcich voľbách chcú zradiť svojich voličov. Ak to nevylúčia, tak platí to, čo som povedal predtým. Naša koalícia v tejto chvíli je jediná voľba pre človeka, ktorý to cíti v srdci protikorupčne a nikdy by nechcel, aby jeho hlas bol použitý na to, aby pomáhal akýmkoľvek spôsobom legitimizovať mafiu alebo to, čo sa tu dialo pred rokmi. Pellegrini a Fico sú rovnakým dielom zodpovední za smrť Jána a Martina. Oni tu vytvorili ten systém, kde bolo dovolené kradnúť ako po nebohom, kde nejaký Kočner na konci si mohol povedať, že aha, nepáči sa mi, lebo mojich ľudí to ohrozuje, čo tento krpatý, drzý novinár tu píše. A povedali si, že oni sú už na úrovni Boha a oni môžu rozhodovať o tom, či niekto bude žiť alebo zomrie. Za toto je zodpovedný Pellegrini aj Fico rovnakým dielom a preto legitimizovať jednu časť Smeru len preto, lebo
je cukrovejší a má nejaké sladšie reči. Jednoducho nie je fér, nie je úctivé k pravde. Búri, hospodárske noviny, ja mám takú otázku, že naozaj bolo nevyhnutné sa brániť tým kopancom, keď už prenikalo sa do toho auta, respektíve, alebo ísť tým autom na chodník, nemohli ste zvoliť iný spôsob protestu? Myslíte taký, ako jak PSK za klavesnicou? Nie, myslím kľudne aj na tej tlačovke, len predsa len aj to idenie autom na chodník tiež je isté porušenie zákonov. Pán Kaliňák na tej svojej tlačovke hovoril, že už podáva trestné oznámenie, to ma tiež zaujíma, ako sa k tomuto postavíte, ale že niečo, čo by sa neskončilo bitkou. Viete čo, Kaliňák, ešte raz ja vám to skúsim pripomenúť. Možno vy ste dosť mladí na to, vy ste možno nepamätáte. Ale verím, že ste to pamätáte, že ste boli vtedy úplne mladý človek a sledovali ste to a z vás to zaujalo, že Kaliňák je minister vnútra v minulosti, ktorý prišiel na tlačovú konferenciu s blúzkou Hedvigy Malinovej a vyhlásil ju za páchateľku, podvodu, všetko si vymyslela, jednoducho z obete urobil páchateľa. A to, že tu Kaliňák povie, že dáva trestné oznámenie, vy ste zvedaví, že jak sa k tomu postaví, jak sa vám postaví k nejakej hlúposti, no, že to je hlúposť. Každý súdny človek, aj nie právnik, vidí, kto na tom videu je páchateľ a kto je obeť. Keď vám, keď niekto, alebo vy, alebo kdokoľvek iný by povedal, že má právo niekto prísť do vašeho auta, škrtiť vás, ťahať vás, násilím vás vlastne dávať von z auta, keď sa nepodvolíte, dať vám dve popapuly, a že vy s tým máte súhlasiť a vy sa nemáte brániť, tak tento vám to povie, je hlupák. A určite to nie je právnik a určite teda neštudoval si trestné právo. Všetko, čo na tých dôkazových materiáloch je, svedčí o tom, že obeťou je niekto iný, ako sa snaží Kaliňák prezentovať. Áno, ale prvý úder prišiel vlastne od vás, že či sa to nedovolí. Takže skúste si pozrieť poriadne to video, čo sa dialo predtým, ešte raz vám hovorím. Čiže podľa vás, dobre, ešte raz vám dám vám iba otázku. No. Na križovatke by zrazu niekto prišiel, otvorí vám dvere a bude vás vyťahovať z toho auta von. Bude vás škrtiť, štípať, vyťahovať ho a vy mu 10-krát poviete, vypadni preč. Závri, vypadni, hocičo. 10-krát, si to spočítajte. 10-krát som ho vyzval, aby išiel z nášho auta preč. Bol súkromný priestor, nemal tam čo robiť v tom aute. A keď 10-krát vám ten človek na tej križovatke vás bude vyťahovať z toho auta, 10-krát ho upozorníte, a teraz mi skúste vypovedať. Vy nemáte právo sa brániť? Vy nie ste v tom momente obeť? Vy máte iba trpieť? Vy si máte nechať robiť zle vo vašom súkromnom majetku? Neutlačíte. Asi nie. Predsa. Čiže použijete práve takýmto situáciám sa hovorí krajná núdza alebo nutná obrana. Nutná obrana, moja lavačka, vyriešila situáciu. Jasne, chápem. A ešte taká otázka, že očakávate vlastne od tohto, že to bude mať z hľadiska politického marketingu toto video, lebo no, dali ste ho relatívne aj dobre pripravené. Podobný výsledok ako video Skans pred 3 rokmi? My vôbec neočakávame. Ja viem, že niektorí možno politickí stratégovia najatí od Babiša a podobne, že teda robia tú politiku a kampaň tak, že všade vidia nejaké prepočty, kalkulácie. My robíme politiku, tak by som povedal trošku, ako to cítime. Poviem veľmi zjednodušene, možno nám zaznelo to slovo, že živelne, ale ja by som to povedal inak, že kým na jednej strane PSK je čistá umelina, Olano je čistá človečina. Čiže my robíme veci tak, ako ich cítime, bez akýchkoľvek kalkulácií, že aký to bude mať dopad, aké videnia, čo to s ľuďmi spraví, nespraví. Jednoducho, keď sme dnes cítili, ísť, tak sme tam išli, aby sme pomenovali pravdu. Tak isto, ako sme pred 3,5 rokmi, alebo skoro 4 rokmi, išli do Francúzska ukázať počiatkovú vilu, lebo jednoducho tak sme to cítili, že ľudia by asi si zaslúžili vidieť, kde končia ich peniaze, ktoré oni podrobnom poukladali do štátneho rozpočtu. Nech sa páči. Vy si mojkate ten mikrofón, alebo chcete sa opýtať? Chcem sa opýtať. Knapko Star, teda úplne iná téma, nie tento incident. Chcem sa opýtať na adresu pána Mikulca. Teda podľa našich informácií aj pán hovorca Bystrenský nám to potvrdil, že máte stále ochránku štátnu. Chcem sa opýtať teda prečo. Vyplýva to zo zákona a tých vecí je viacero, prebiehajú nejaké, nebudem sa viac k tomu vyjadrovať. Je to rozhodnutie Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Môžem sa opýtať, týka sa to tých výhražok, ktorým ste aj čelili? Ešte raz, povedal som, je toho viac. Viete veľmi dobre, že zažil som dokonca narušenie domovej slobody, kde preskočili cez môj plot nejakí ľudia, ktorí s palicou sa chceli prísť údajne
sa chceli prísť porozprávať. No tak to má takú nadväznosť, keď to zoberieme aj na tú dnešnú agresivitu niektorých ľudí. Viete, ja som človek, ktorý som sa aj vtedy vyjadril. Ja rád privítam hocikoho, budem sa rád s ním rozprávať. Nemám dôvod sa brániť ani kritike, ale nemám rád násilie. To určite nie. Takže je to rozhodnutie úradu na ochranu ústavných činiteľov. Ja to rešpektujem. To bola posledná otázka ešte, pán Matovič? Ďakujem pekne, iba na záver. Je to veľmi jednoduché. Platí to, čo je napísané za nami. Ono možno teraz, jak tu stojíme, tak vidíte iba vrch, že vyhrá mafia. Ale pod tým našťastie tým bielým písmom je napísané alebo ľudia. Je to v našich rukách, je to vo vašich rukách, je to v rukách každého človeka, ktorému na Slovensku záleží. A ak si dáme srdce, či ruku na srdce a pozrieme sa na tie predošlé roky, čo sme spolu zažili, tak popri tých mimoriadne ťažkých krízach my sme v podstate boli úspešný príbeh. Mali sme za 3 roky 2020 až 2022 sme mali historicky najnižší deficit v porovnaní s priemernou krajinou Európskej únie, čo je otázka verejných financií. Zvýšili sme podporu na dieťa o 320%. Platy lekárov až plus 40%. Platy učiteľov plus 27%. Platy verejných či zamestnancov v štátnej správe plus 21%. Zaviedli sme si niečo, čo nie je nikde inde v Európe. Tehotenský príspevok, že žena už od 4. mesiaca tehotenstva na Slovensku vie, že je pre Slovensko a pre našu spoločnosť dôležitá a v priemere takto získa ešte pred pôrodom, pred narodením dieťaťa 1800 eur v priemere. Urobili sme kopu dobrých vecí. Jedine na Slovensku nezrástli ceny elektriny a v Čechách české domácnosti platia plus 136%. My sa spoločne nemáme za čo hanbiť. A popri tom sme spustili obrovskú očistu orgánov činných v trestnom konaní od skorumpovaných ľudí, alebo ktorí skorumpovaným ľuďom napomáhali tých 12 rokov, aby rozkrádali náš spoločný majetok. To, čo sa dnes udialo pred úradom vlády, je odokrytie skutočného obrazu mafiánov, ktorí tu 12 rokov vládli a rozkradli 30 miliard eur. 30 miliard eur. Pre vašu predstavu to je suma, ktorú zaplatia všetci zamestnanci a všetci živnostníci za 8 rokov. Toto tí ľudia rozkradli za 12 rokov. Samozrejme, že organizmu, ktorému takto drasticky pustíte žilou, tie peniaze chýbajú. A potom samozrejme, že máme tak obrovské deficity investičné, či pri výstavbe nemocníc, možno pri platoch učiteľov a podobných otázkach, ktoré nás trápia. Každopádne, dnes platí to, čo som povedal, čo je napísané za nami. Za 17 dní sa ukáže, že či sa ľudia postavia mafii, alebo sa stanú kolaborantmi mafie, alebo budú voliť strany, ktoré chcú s mafiou po budúcich voľbách akokoľvek vládnuť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.